Volám sa Richard Vámoš, prinášam unikátne zariadenie pre výdaj vody do ostrekovačov. V automobilovom priemysle sa využíva na zmes do ostrekovačov množstvo plastových obalov, ktoré po použití tvoria odpad nevhodný pre životné prostredie. Samoobslužný dávkovač vydáva kvapalinu pomocou samotiaže, je 100% ekologicky nezávadný a zároveň energeticky nezávislý. Zákazníci si môžu tekutinu do ostrekovačov dávkovať podľa potreby a za najnižšiu cenu na trhu. Našou myšlienkou bolo spraviť niečo pre ekológiu, a to znamená, že vyradiť určité plasty, kde nás napadla myšlienka výdajného automatu pre vody do ostrekovačov. Naša planéta je zasýtená plastami, potrebujeme ju očistiť a tento projekt je veľmi vhodný na takúto vec. Keď rozmýšľam o energii, rozmýšľam kde a ako ju získať. Chceme ju získať kedykoľvek a kdekoľvek. To, čo je pre iných strata, je pre nás možnosť, ako ju získať efektívne a hlavne čisto. Vyvinuli sme technológiu, ktorá sa zaoberá tvorbou energie z odpadového tepla. Inšpirovaný pelletierovým javom sme vytvorili efektívny tepelný článok schopný tvoriť elektrickú energiu. Ak máte odpadové teplo a tento článok, tak máte elektrickú energiu. Prebytočné teplo je dnes skoro všade. Vzniká v bežných domácnostiach a priemyselné parky ho majú ešte viac. Nový tepelný článok dokáže vďaka špeciálnej štruktúre kremíka a jeho zlúčenín vytvorené tepelné rozdiely využiť a priamo premieňať odpadové teplo na elektrickú energiu. Takto dokážeme produkovať zaujímavé množstvo energie. Vieme tento článok uplatniť pri zefektívnení elektrární, ďalej pri nových geotermálnych elektrární a širokej škále zariadení ako sú klimatizácie, krby, verejné osvetlenia a fasády budov. Nápad vznikol tak, keď sme zistili, že dokážeme z tohto známeho pelletierového článku získať energiu oveľa efektívnejšie. Máte krb a je tam prebytočné teplo, tak máte elektrínu. Máte elektráreň, fabriku, čokoľvek, kde je prebytočné teplo, tak ho dokážeme spolu zužitkovať. Ahojte, dobrý deň. Tak nápad roka, no máme ho. Tým ľudí, ja sa volám Roman, Erik, ITčkár, výborný chalan a Luco. Sa spojilo, aby vymyslel nápad Z-Desire, alebo tzv. Z-ko. Je tu vedľa mňa, o čo sa jedná o 3D holografická ilúzia. Z-Desire je patentovaná technológia v tvare Z-ka, ktorá v podstate premieta 3D ilúziu z nejakého zdroja, to znamená animáciu alebo nejaké video do priestoru, či už chcete ponúknuť produkt svojim potenciálnym zákazníkom, alebo sa len chcete baviť. Možno ste už o tom niekedy počuli, viem, že sa niekto tým zaoberá, ale my sme dosť v predstihu, pretože nám to už funguje.
ak vidíte, sem hore dáme nejaké projekčné zariadenie, ktoré nám prezentuje animáciu, ktorú vidíte teraz v strihoch. Teraz ju nevidíte, teraz ju vidíte. A cez reflexnú fóliu, cez nejaký uhol, ktorý je nastavený v pozadí do priestoru, dostávame to, čo chceme. Môže tam byť animácia auta, môže tam byť človek, ktorý si hrá na gitare, alebo tam môže byť reálny objekt, mobil, okolo ktorého lietajú nejaké aplikácie, Viamo a tak ďalej. Patentom chránený stojan navrhnutý do tvaru písmena Z dokáže zobrazovať 3D animácie v priestore. Takýto hologram v kombinácii s reálnym produktom vytvorí napríklad originálnu reklamu a efektne upúta pozornosť zákazníkov. Potenciál využitia stojanu Z Desire je naozaj veľký a väčšia môže byť aj jeho 3D ilúzia. Toto Z-ko je o veľkosti 10 palcov. My vieme ísť ale do väčšej veľkosti, povedzme do 90 palcov, ale v blízkej budúcnosti by sme chceli stavať aj virtuálne stage, kde budeme používať projekčné zariadenia. A teraz si predstavte, že idete na nejaký dobrý koncert, užijete si ho a zrazu zistíte, že sú to vlastne 3D hologramy, že herec, alebo spevák, alebo gitarista, alebo bubeník, ktorý tam hral, nie je reálny. Natočili sme ho dávno predtým, v kombinácii so živou speváčkou z inej krajiny. To môže byť zaujímavý nápad, nie? Tak. Predstavte si, že prídete do obchodu a zbadáte svoj obľúbený produkt v 3D animácii, ktorý sa znáša v priestore, hneď vás to zaujme. Od mobilu cez hodinky až po ten prsteň pre vašu priateľku alebo priateľa. Nákladní dopravcovia riešia dnes niekoľko 100 000 preprav denne a toto číslo neustále rastie. Hľadajú prepravy telefonátmi, vyťažujú svoje vozidlá pracne a bez toho, aby vedeli, či sú tie prepravy vôbec ziskové. Dobrý deň, volám sa Marek Božík a názov nášho projektu je SIRC. Skúste si predstaviť nákladnú dopravu po novom. Výrobcovia kamionov už dnes vyvíjajú autonómne vozidlá. Myslíte si, že ak sa dostanú tieto vozidlá do prevádzky, ešte stále ich budú koordinovať disponenti tým istým spôsobom? Ani my nie. SIRC je vlastne systém, ktorý poskytuje dopravným spoločnostiam možnosť v reálnom čase monitorovať svoje náklady, vydávať automatizovane cenové ponuky a poskytuje bezpečný priestor pre obchodovanie, čo sa týka financovania a prípadného poistenia pohľadávok aj tovaru. SIRC. Systém na digitalizované koordinovanie vozidiel do kolečkových prepráv. Vytvára kolečkové prepravy na vozidlá v jednom režime. Pomáha desiatkam tisícov výrobcov a špeditérov systémovo organizovať vozidlá do kolečka, čo momentálne dokážu iba najväčší špeditéri v Európe, aj to iba čiastočne. Aké možnosti SIRC ešte ponúka cez partnerov? Poistenie tovaru jedným kliknutím, poistenie prepravného ako pohľadávky, faktoring alebo financovanie pohľadávok. Platforma SIRC inteligentne spája nákladné vozidlá do kolečkových prepráv od viacerých zákazníkov, ako sú výrobné firmy a špeditéry. Dopravcovia zadajú len parametre vozidla, náklady a predstavu o zisku, pričom zákazník si naopak určí svoje požiadavky na prepravu. Systém vždy všetko automaticky vyhodnotí a ponúkne efektívnejšie využitie nákladnej dopravy. Systém SIRC vyhľadá dostupné a vyhovujúce vozidlá, prepočíta fixné náklady, automatizovane pripočíta mýto, PHM a amortizáciu pneumatík a vydá ponuku. Ak zákazník zadá cenu, systém zobrazí iba cenovo dostupné vozidlá. Program monitoruje náklady dopravcov neustále a zákazníkom dodáva informácie a dokumenty v reálnom čase. Ponúkame jednotný nástroj na to, aby sa dopravcovia aj vlastne výrobné spoločnosti mohli cítiť komfortnejšie vo svojej práci, aby práca bola organizovaná úplne jednoducho. Budúcnosť dopravy sme my. SIRC. Rekreačné potápanie je nádherný šport, ktorý si každým rokom získa miliónových privržencov. Ahojte, moje meno je Jan, som z týmu Oxypol, ktoré vyrába inovatívne zariadenie pre potápanie. Problém, s ktorým sa však potýkajú, vysoká váha scuba výstroje, zložitá manipulácia, časová a finančná náročnosť. Nápad vznikol z vlastnej potreby, keď sme si nakúpili pred niekoľkými mesiacmi vlastnú potápačskú výstroj, ale zistili sme, že nie je to praktické. Stále sme museli navštíviť potápačské centrum, zarezervovať si fľaše, vyzdvihnúť fľaše,
ponáhľať sa naspäť po potápaní, aby sme fľaše vrátili skôr ako potápačské centrum zavrie. Tak sme našli alternatívu, využili sme 200 rokov známy Hooka princíp, skombinovali s novými technológiami a vytvorili kompaktné malé zariadenie. Namiesto fľaší so stlačeným vzduchom využíva kompresor plávajúci na hladine. Umožní tak potápanie do hĺbky 12 metrov, váži iba 7 kg, je kompaktné, jednoduché, bezpečné a cenovo dostupné. Potápanie je pre mnohých zábava, ale nosiť k vode ťažké kyslíkové bomby už sranda nie je. Stojí to navyše čas aj peniaze. Oxipol tieto ťažkosti vyrieši ľahko svojou praktickou konštrukciou, vďaka ktorej si môžete užívať krásy podmorského sveta a pritom budete dýchať čerstvý vzduch nad hladinou. Náš nápad je praktický a rieši reálnu potrebu. Má potenciál osloviť niekoľko stoviek miliónov ľudí po celom svete a preto by sme ho radi uvedli na trh. Odozva je zatiaľ veľmi pozitívna a tešíme sa na to, keď budeme môcť pustiť výrobu a začať ho predávať. Ja som Jan, mám na starost sales a marketing. Ja som Zuzana, mám na starosti komunikáciu. A ja som Jan a mám na starosti Art Direction a my všetci sme feedbackermi. Feedback Karma je inovatívna online aplikácia na prijímanie a poskytovanie spätnej väzby, ktorá pomáha zamestnancom zlepšovať sa a navzájom spolupracovať. Predstavte si online nástroj na pravidelný pracovný feedback v rámci spoločnosti. Prinesie výsledky manažmentu a aj radovým zamestnancom, ktorí získajú na seba objektívny názor. Zefektívni sa tým firemná komunikácia aj spolupráca, čím sa vo výsledku zvýši výkon celej firmy. Myslíme si, že by sme mali vyhrať rovno kvôli 4 dôvodom. Prvý z nich je, že nie sme len dobre vyzerajúci nápad, ale sme preverení reálnym feedbackom z trhu a vieme, že reálne môžeme zamestnancom a firmám pomôcť. Druhým dôvodom je to, vlastne v čom je pridaná hodnota nášho produktu, že feedback len nezbierame, ale vieme na základe neho robiť rôzne analýzy a pomáhať firmám v konkrétnych zlepšeniach. Tretou vecou je, že náš trh je v podstate neobmedzený, či geograficky alebo inak. Sme B2B aplikácia a firmy majú peniaze, takže čakáme na investície. A štvrtým dôvodom je, že nemáme priamu konkurenciu. Volám sa Andrea Pisarčíková, som tvorca myšlienky vyhrievacích multifunkčných kabeliek Ladybag. Moje meno je Lenka Dzurandová, pre Ladybag zastrešujem marketing a uvedenie na trh. Zo štatistík vyplýva, že ženy majú s chladom oveľa väčší problém ako muži. My sme sa snažili nájsť riešenie na tento problém a sú ním vyhrievacie kabelky. Ladybag je unikátna ženská kabelka, ktorá svoju majiteľku dokáže nielen zahriať, ale dobíja jej telefón alebo tablet. Výhodou kabelky Ladybag je, že si z nej žena veľmi ľahko dobije svoj telefón alebo tablet. Keď príde zima, je dobré mať pri sebe zdroj tepla, ale ísť na prechádzku s veľkým radiátorom pod pazuchou nie je najlepšie riešenie. Naopak, multifunkčná vyhrievacia kabelka Ladybag spĺňa všetky funkcie bežnej kabelky, no navyše svoju majiteľku zahreje a dokonca jej dokáže nabiť aj mobilné zariadenia. S Lenkou sa poznáme od útleho detstva a preto si plne veríme. Zároveň každá z nás má inú špecializáciu. Ja som právnik, ona marketingový špecialista, čo veríme, že je to na rukou úspechu. Oddávna pri lyžovačkách používam rôzne druhy vyhrievacieho oblečenia, ale potrebovala som nájsť niečo, čo by som vedela doladiť do svojho elegantného outfitu. Kabelka Ladybag by mala vyhrať určite preto, lebo je prvou jedinou kabelkou na svete, ktorá teda dokáže zahriať a nabiť mobilný telefón. A prináša riešenie naozaj pre všetky ženy, ktorým býva často zima, ktoré potrebujú riešiť tento problém a ktoré teda sa ocitajú s vybitým telefónom alebo tabletom počas svojho cestovania. Dobrý deň, moje meno je Grigor, som výkonným riaditeľom spoločnosti VZO. Dnes vám predstavím projekt Klot.
pomocou ktorého programátori programujú dizajn. A je to v podstate cloudová služba, ktorá sa zameriava na programovanie dizajnu web stránok a webových aplikácií. Predstavte si špeciálny nástroj na tvorbu webových stránok a webových aplikácií, ktorý funguje priamo v prehliadači a umožňuje všetkým pracovať na dizajne webu odkiaľkoľvek. Vytváraný produkt je vždy na správnom mieste a online aktualizácia prebehne okamžite. Nápad vznikol z našej internej potreby, pretože sme cítili veľkú nepohodlnosť pri programovaní tých web stránok. A keďže vtedy ešte žiadny takýto nástroj vôbec nebol na trhu, tak sme si ho vytvorili a používali sme to v rámci nejakej internej potreby a naši klienti si to dosť pochvaľovali. Som toho názoru, že by mal vyhrať najlepší a my si myslíme, že môžeme byť tými najlepšími. Dobrý deň, my sme TSS Company a zaoberáme sa vývojom a výrobou UHF RFID riešení. Vytvorili sme jedinečný rádiový modul, ktorý je schopný spájať výhody aktívneho a pasívneho RFID. Pre priblíženie využitia nášho modulu sme pre vás pripravili krátku animáciu. Náš jedinečný rádiový modul v reálnom čase eviduje a monitoruje požadované objekty záujmu a získané informácie následne prenáša na cloud. MURM modul je možné ľahko implementovať do existujúcich systémov, či už sa jedná napríklad o pasívnu evidenciu osôb alebo aktívny monitoring teploty priemyselných strojov. Vďaka možnosti prepojiť aktívne a pasívne rádiofrekvenčné čipy ponúka modul zákazníkom inovatívne riešenie za nízku cenu. MURM modul je platforma pre aplikácie, ktoré si môžeme rozdeliť do dvoch skupín, pasívne RFID a aktívne RFID. Pri pasívnom RFID vieme MURM modul použiť v nasledujúcich oblastiach: monitoring odpadového hospodárstva, riadenie dodávateľského reťazca, evidencia majetku, zefektívňovanie výrobného procesu, monitoring a evidencia osôb. V sekcii aktívneho RFID sa nachádza náš ARFID Smart Senzor, ktorý je postavený na platforme MURM modulu. Náš nápad vznikol na predchádzajúcom pôsobisku, kde sme tvorili s Františkom kolegou. Veľmi nás zaujala problematika RFID a videli sme potenciál, ako by sme do tejto technológie vedeli priniesť niečo nové. Ďakujeme vám za vašu pozornosť. Dnes, keď vôjdete do hotela, máte všetky informácie rozhádzané. A to práve rieši naša aplikácia. Spájame všetky informácie v hoteli a v jeho okolí do jedného systému, ktorý budete mať vždy pri sebe. Ahojte, ja som Matej. Ja som Lukáš a prinášam vám systém Room Assistant. Vďaka našej aplikácii už nebude problém si objednať akúkoľvek hotelovú službu alebo službu okolia jednoducho zo svojej hotelovej izby cez svoj mobilný telefón alebo tablet. Room Assistant je revolučná aplikácia, v ktorej ľudia nájdu všetko, čo ponúka hotel a jeho okolie. Kedykoľvek tak majú po ruke izbovú službu a sú jeden klik od objednania napríklad masáže. Aplikácia priamo umožňuje aj hodnotiť návštevu hotela či zdieľať zážitky na sociálne siete. Od masáže, wellnessu až po výlet na hrad vás takto delia len 3 kliky. Asistent vznikol náhodou pri vytváraní iného projektu a presvedčil nás natoľko, že sme sa do neho pustili a rozvíjame ho ďalej. Po dôkladnej analýze trhu sme zistili, že naša aplikácia naozaj má šancu uspieť a práve preto si myslíme, že práve my sme podnikateľský nápad roka 2014. Ahojte, ja som Richard. I'm Anthony. My sme zo startupu Paletek a prinášame na trh modulárne papierové palety. Súčasný dizajn neeliminuje miesto na vidli vysokozdvižného vozíka, keď sa palety skladujú na seba. To zapríčiňuje vysoké náklady na skladovanie a prepravu, ako aj emisie CO2. Vyvinuli sme papierovú modulárnu paletu, ktorá má silové vlastnosti jedlového dreva, má v sebe integrované senzory, čo ju robí inteligentnou a takisto je 100% recyklovateľná. V súčasnosti je v cirkulácii asi 12 miliard paliet a hodnota tohto trhu je takmer 40 miliard eur. Modulárna transportná paleta má vlastnosti ako jedlové drevo a odstrániteľné nožičky. V porovnaní s europaletami sa tým eliminuje až 70% priestoru, čo predstavuje 3-krát viac paliet na kamióne a značné zníženie nákladov.
Palety navyše umožňujú zabudovanie rádiofrekvenčných čipov a váhových alebo šokových senzorov, pričom elektronika sa zakomponuje už vo výrobnom procese priamo dovnútra a palety potom na cestách klientom prinášajú aj hodnotné dáta. Vyvinuli sme modulárnu papierovú paletu, ktorá eliminuje viac ako 70% skladovacieho priestoru. Takto dokážeme naložiť 3-krát viac paliet na kamión a zredukovať náklady na požičanie palety zhruba o 30%. My background in manufacturing, having started a company at the Massachusetts Institute of Technology last year, and his background in finance, with a perfect complementary team to evolving the world of pallets without compromise. Vitajte vo svete Chatter TV. Vo svete, kde ľudia nekomunikujú len medzi sebou, ale aj s televíziou. Moje meno je Marek Môcik a som tu za tým projektu Chatter TV. Zoznámte sa s Martinou, ktorá sa nudí pri televízii. Dokonca aj s mobilom. Toto je tá pravá chvíľa pre Chatter TV. Naším nápadom je spojiť divákov a televízie prostredníctvom jednoduchej mobilnej aplikácie. Sedíte na gauči a nemáte sa s kým baviť o televíznom vysielaní? Spojte sa s ďalšími divákmi, vyjadrite svoj názor, či pridajte sa priamo do diskusie v televízii. S Chatter TV máte po ruke jednoduchý nástroj na interakciu s programom. Televízie získajú prehľad o tom, čo vás zaujíma a všetci na oboch stranách obrazovky sa môžu viac baviť. Sledovanie televízie bude zábavnejšie ako kedykoľvek predtým. Nápad vznikol jeden pekný večer, keď som si uvedomil, že by mohlo byť cool, ak by som vedel ovplyvniť dej sledovanej relácie. Toto sme my. Stvorili sme Chatter TV pre divákov aj samotné televízie. Chatter TV. Nový rozmer televíznej zábavy. Dobrý deň. V úvode by som sa vám rád predstavil. Volám sa Michal a som jedným z tvorcov nápadu. Tým druhým je môj brat Juraj. Je to obkladový panel, ktorý bude finálnemu zákazníkovi ušitý na mieru ako farbou, tak materiálovým vyhotovením aj rozmermi. Chili Point je univerzálny obkladový panel na variabilné použitie, ktorý umožňuje plynulé prechody a spájanie aj do oblých či guľových tvarov. Nosnú časť panelu tvorí materiál podľa individuálnych požiadaviek klienta s prihliadnutím na potrebné mechanické vlastnosti a odolnosť. Vďaka sendvičovej konštrukcii je možné panely opatriť aj tepelnou izoláciou. Obkladový panel je svojím dizajnom nielen estetický, ale predstavuje funkčný produkt využiteľný na široké množstvo tvarov. Tento dizajn je natoľko univerzálny, že je pomocou neho možné vyrobiť nepreberné množstvo vecí od stavebnice cez dom až po detské ihrisko. Samozrejme je toho oveľa viac. Všestrannosť nášho produktu je z hľadiska obchodu dôležitá, nakoľko sa nechceme zamerať na jediný segment trhu, ale osloviť ľudí z rôznych odvetví. Celý nápad vznikol pri návrhu záhradného domčeka pre moju dcéru a keďže na trhu sa nevyskytujú materiály požadovaného tvaru, tak sme museli pristúpiť k návrhu vlastného dizajnu. Veríme, že náš produkt dá ľuďom krajší pohľad na veci okolo seba. Takže ak bude chcieť od nás zákazník niečo pekné, funkčné a všestranné, ponúkneme mu Chili Point. Moje meno je Michal a radi by sme vám predstavili projekt Pygmalion Analytics. Predstavujeme nástroj, ktorý umožní ľuďom kdekoľvek na svete veľmi jednoducho a cenovo dostupne zbierať dáta o pohybe zákazníkov, zamestnancov a strojov v obchodných a priemyselných budovách. Spojením hardvéru a softvéru dokážeme získavať úžasné dáta o pohybe vašich strojov, nákupných vozíkov a iných zariadení v rámci priemyslu a obchodu. Sledovaním pohybu zamestnancov, nákupných vozíkov či strojov v rámci obchodu alebo priemyslu získajú firmy cenné dáta na optimalizáciu rozloženia tovaru, prípadne obchodných priestorov. Vlastnou technológiou na analýzu pohybu umožníme sledovanie v reálnom čase nie len jednoducho, ale aj spoľahlivo a lacno. Dúfame, že aj vďaka podnikateľskému nápadu roka pomôžeme predajňam zlepšovať ich služby a vám ušetriť nabehané kilometre. Náš nápad vznikol na základe takých dvoch hlavných impulzov. Jedným z nich je naša naozaj vášeň pre nové technológie a druhým sú reálne požiadavky našich súčasných alebo bývalých klientov, ktorým chýbal takýto nástroj, ktorý práve my dokážeme poskytnúť. Vyhrať by sme mali pretože máme skvelý tím a pretože náš nástroj umožní manažérom miliónov malých a stredných podnikov sledovať svoj biznis na takej úrovni, na akej to doteraz nebolo možné.
Dobrý deň, moje meno je Radovan Lendel a prinášam vám novú technológiu využitia uhlíkových vlákien. Projekt Carbon Inserts vám prináša nový materiál a jeho využitie. Je to doska z uhlíkových vlákien, ktorá sa dá širokospektrálne využiť v priemysle. Naša patentovaná fólia z uhlíkového vlákna má nekonečné možnosti využitia. Ponúka širokú škálu vzorov, farieb a povrchových úprav, takže na čokoľvek sa aplikuje, vždy zabezpečí efektný vzhľad. Navyše vrchnú vrstvu fólie je možné upraviť laserovou technológiou a vytvárať na nej rôzne vzory či nápisy. Náš projekt by sa mal stať nápadom roka 2014 práve preto, že prináša nové veci, je inovatívny, veľmi široko využiteľný a v podstate je to novinka na trhu celosvetovom.